Tu v tomto kostole čakali v nedeľu ráno veriaci na svojho kňaza. Keď však dlho nechodil a nereagoval ani na telefonáty, vybrali sa ho hľadať. Mobil nie išlo, no tak išli vyšetrovať. A kto tam išiel pozrieť? Ja kostelnička bola i kuratore. Tí najskôr prehľadali poschodie a prízemie, keď ale vošli do pivnice svojho kňaza, tam našli obeseného na šále. Neviem, aký problém bol alebo čo. Vy ste ho poznali? Áno, poznal som ho. A aký to bol človek? Dobrý. Pre Dedinčanov je to veľmi citlivá téma. 41-ročný farár Marko slúžil v tejto dedine 11 rokov. Slova sa viacerým hľadali veľmi ťažko. Vnímajú to ako obrovskú a nepochopiteľnú tragédiu. Také nešťastie, čo ani nedá človeku to rozprávať. Občas mal marotku, ale zešiel liečil, alebo čo tá, neznám. Podľa našich informácií sa kňaz už dlhšiu dobu liečil u psychiatra. Ľudia sa obávali, či ho bude mať kto pochovať, keďže cirkev v minulosti odmietala pohreby ľudí, ktorí si siahli na život. Istý kňaz nám mimo kameru povedal, že samovražda nie je smrteľným hriechom a predstavitelia cirkví nie sú Boh, aby súdili druhých. Podarilo sa nám zistiť, že kňaza pochovajú a pohrebnú omšu bude celebrovať košický arcibiskup. S hlbokým smútkom a žiaľom sme prijali správu o smrti kňaza košickej arcidiecézy. Je to zlyhanie, ktoré bolo istotne spôsobené chorobou. A odporúčame ho Božiemu milosrdenstvu. Z dedinky Mokrolud pri Bardejove pre televíziu JOJ Maja Pavlíková.